tak spojím na 5, veď čo sa tam máš vyznať? Len splň to, čo chce. No. Sláčko. Prišiel si na 5, hej? Čiže bol číslo ďalšej služby. Nie stlač kód. Prečo by si stlačal kód? No, tak bolo číslo ďalšej služby. No, bolo číslo ďalšej služby pre Čo mám? Dvojku? A ja neviem, ktorú chceš, ktorú z nich chceš. Chceš dvojku? Tak stlač dvojku. No, vynikajúco, a hýbaj ďalej. Čo je tam napísané? Dobre, prístupový kód. Kód. Hľadaj kód tlačítka. No vidíš. Čo je tam napísané? Vôbec nemusíš dať jednu. Ale z akého dôvodu prečítal si si? Zadať zmeniť, zrušiť prístupový kód. Chceš zadať. Čiže ideš tuto. A tu na druhej strane sa dozvieš, čo máš spraviť. Preskakuješ, kašleš na to, čo je tam napísané a potom sa čuduješ, že ti to nejde. No veď to je jasné, že to nemôže ísť. Čiže toto je len zopakované, hej? Tak rozhodol si sa, áno, chceš zadať. Tak teraz bol prístupový kód. No to je dvojka, tak ju tam daj. A ideš, postupuješ ďalej v smere šípky, čo sa na to môžeš nevyznať? Čo je tam ďalej napísané? Zadať zmeniť, zrušiť, určiť prístupový kód ďalšej služby. Chceš áno alebo nie? Áno. No, tak ideš tuto. Služba. Tlačíš služba. A... A ideme. Prvý krok. Tak. Ďalej. Zadať zmeniť, zrušiť, zobranie systému. Áno. Áno. Aké číslo je k tebe? 1. Zvoní? Haló?